Liptov. Typická potatranská dedinka Jamník. V ponuke máme na predaj tento rodinný dom. Zvonku kompletná rekonštrukcia a teraz si poďme pozrieť dom znútra. Pekné, príjemné, útulné. Kuchyňa. Priestraná, veľká, šporák na pevné palivo plus výmenník tepla. Krásna nová kúpeľňa. Priestranná obývačka, juh, západ, celý deň slnečná. A idem si toto tu zariadiť. Tam by som dala kvet, sedačku, kreslo, aby som sa mohla večer pozerať do krbu s pohárom vína. Môže byť. Takto sa mi to páči. A ešte podkrovie. Dom sme videli, jediný problém, ktorý tu môže vzniknúť, či si dáte na tejto terase kávu alebo čaj. Alebo slivovicu. Signál mám, takže nám kľudne zavolajte alebo napíšte. Výborne, vidíme sa na obliadke. Dovidopo. Dovidenia.